Dobre, máme tu Katku, tehulku v 31. týždni. To je práve obdobie, kedy nám už naozaj to brúšenko krásne vyraší, bábätko už je dosť veľké a to brúško je naozaj už dosť veľkou časťou nad pánvou. Jedinú oporu, ktoré to brúško má, alebo to bábätko má, tak jedinou oporou vlastne v tomto segmente, v tejto časti sú svaly. Tu sú priame brušné, tu sú takto šikmé a ešte takto ide transverzálny sval. V tomto období už aj ligamentá, čiže väzy maternice, začnú byť dosť namáhané a aj táto časť krížová sa vlastne prehýňa smerom dopredu, preto máme potom tendenciu sa tuto zvesiť do tých väzov a mávame bolesti v oblasti krížov. Z toho dôvodu vlastne fyziošatka v tomto období pomôže tomu, aby sme vytvorili vlastne oporu zvonku. Mnohé z vás možno máte aj také prirodzene nutkanie si takto chytiť to brúško, skús, a trošku si ho tak podvihnúť. Že v niektorých situáciách, že keď napríklad kráčaš už dlhšie do kopca a tak ďalej. A naozaj toto je veľmi prirodzený reflex a my sa toto budeme snažiť vlastne vytvoriť z tej šatky. Môžeš si dať ručky vedľa tela a teraz vám ukážem, akým spôsobom to môžete pomocou fyziošatky urobiť. Zasa si nájdeme svoj stred, vytvoríme si takýto vačok. Pozor. Tu naozaj ide o to, aby sme to brúško vlastne vytiahli hore trošičku z tej pánvy, nie aby sme ho ťahali smerom do pupka. Hej. Keď robíme popôrodný úväz, tam vlastne to brúško ťaháme, tlačíme smerom dnu, lebo potrebujeme ho dostať sem. Tuto vlastne to brúško vyťahujeme smerom hore, lebo nechceme, aby páčilo do pánvy a zároveň mu chceme vlastne vytvoriť oporu. Dobre. Pozor na ten tlak. Keď viažeme niekoho, tak vždycky sa pýtame, je to v poriadku, Zlatko? Netlačím na brúško? Dobre. Toto mi pomôž chytiť. Dobre. A tu si pomocou šatky takýmto prekrížením vytvorím tú láskavú náruč matky, tie ruky, a takto si to krásne vytiahnem smerom hore a naviažem si to v podstate tuto na boky. Hej, že ten princíp je vlastne taký, ako keď nosiči vysokohorské majú krosná a tuto si to vlastne celé tak krásne viem vyviazať. A keď to používam cez aktívnu časť dňa, čo je veľmi fajn presne do toho kopca, alebo proste, že chceš ešte tak naozaj, že aktívne žiť, chodiť na prechádzky a tak ďalej, tak si to tu kľudne môžeš zviazať a buď si tam spravíš 2 uzle, alebo kľudne zasa môžeš, aby ti to niekde netrčalo, urobiť to, že tie skosené rohy takto zapravíš. A toto už vlastne nemá žiadny cieľ, to už je iba také obalenie, ale na zimu je to veľmi fajn zasa. A vlastne túto tá láskavá náruč tej šatky nám spraví presne tento efekt. Ako sa cítiš, Katuli? Skús sa trošku prejsť. Je to veľmi príjemné. Také pevnejšie. Ono je to veľmi vhodné, aj keď máš napríklad 2 detičky a musíš sa starať ešte o to, ja neviem, 2-ročné dieťa, behať za ním na ihrisku. Ja neviem, tiež chceš s ním vlastne, potrebuješ s ním aktívne fungovať, tak veľmi fajn je dopriať si takúto je to veľmi príjemné. Podporu, presne.